Vodob ľudia, vás vítam pri ďalšom videjku, dnes budeme mať z ostrých krmenia, kde som krmil ja a veľkú časť ešte aj moja priateľka. Dúfam, že sa vám videjko bude páčiť, ja som trošku aj stiam a popravde vám poviem, že teraz to editujem a zistil som, že nemám k tomu intro, takže here you go! A ďakujem veľmi pekne, že takto krásne pribúdame. V každom prípade, vy, domu, čo toto videjko vidíte, tak toto je posledné videjko, čo vychádza predtým, ako odchádzam na dovolenku, tak vás bolo menej, chcem informovať, takisto vás budem informovať tých ďalších videjkách, že stále som na dovolenke, po prípade ešte budem, takže nebojte sa, videjka sú pretočené, všetko je v poriadku, tak jak má byť. A dokonca myslím, že aj shorty som postiel, takže je to všetko fajn. Dobre, nech sa páči, tu máte videjko. Tuto máme chromatopelmu kalkeátum, ktorá bola párená a potrebujeme ju vykrmiť poriadne, takže zoberieme vždycky takto cvrčka jedného, toto robím ja jenaž ako dennú rutinu, tak vám to chcem ukázať, že sa mu ja vždycky takto pacnem a dúfam, že tá kalkeáta má dostatočne rozumu na toľko, lebo že vidíme, že je tu na spodku. Vždycky vyjde, ale zatiaľ nenachádzam žiadne mŕtve cvrčky, iba samý odpad, ktorý vyťahujem, takže som spokojný a vyzerá, že to funguje. Lebo túto potom, keď už sa dostanú, tak ja tam fakt nemám ja možnosť sa dostať. Dobre, to by bola stromatopelma kalkeátum, len chcel som vám ju ukázať takto na začiatok. Budeme robiť takto všetko postupne, po porade. Karibena versicolor, pozerám, že je tam vnútri. Zoberieme jedného cvrčenka a pozrite, tá bude hladná. Peknúčka, šikovná mala. Následne tu ešte máme ďalšie poecky. Snažím všetko robiť jednou rukou. To je poecilotéria Formosa. Podľa možnosti by mala byť hladná. Predpokladám, že bude chcieť jesť. No, poď mojenka. Tak, krásne si to zobrala. Tak tiež tuto máme gramostolu. Well, that's not good. Ale ináč poviem vám popravde, že tam som to odlepil zle a no čo už. Budeme to musieť opraviť. No a dáme tejto fešande jedného cvrčka. Teda ak bude chcieť, lebo táto väčšinou ona nepapá na tie videjka, ani moc nechce. To trošku si zober si. Oh, no dobre, tak sme mali menší útok. No zalezol ti do nory, nechám ti ho tam, ja idem toto dať dokupy. Raz a zase ďakujem UV svetelku a tomuto úžasnému lepidlu. Sice som sa s tým trošku natrápil, ale je to všetko fajn. A budem dúfať, že teraz som odhadol tú vzdialenosť dobre. Yeah. By the way, to si ho nehala tam zezadu. Dobre, toto môže ísť naspäť a... Iha. To asi s jednou rukou nedám. Tak, máme to naspäť. Fajnovo. Toto asi odložím sem, nech no to nezakopnem. A ďalej sa môžeme vrhnúť tuto na Psalmopeus Irminia. Ona má druhý kokón! I didn't know! What? The... Čo? No, dobre, no. Takže si ju pekne poznačíme, že dneska našiel teda kokonček. OK, fajn. A pre tých, ktorí chcete vedieť tomu nejaké informácie z rýchlosti, tak Psalmopeus je rovna jeden z rod, ktorý dokážu si vlastne uložiť spermie pre ocamcov trošku dlhšie a dokážu vytvoriť po kokone ďalší kokon. Tak tým, že túto nebudeme teda obťažovať, tak otvárame túto slečnu. Toto je Poecilotéria Miranda. Tento fejšák uvidíme, že čo, jak dopadne. Tak táto očividne nemá záujem. No tak dostane ho tam. Pači, retragači. Ďakujem, tu máš. Tu máš cvecka. Oh god. Tu máš cvecka. Ty, tam je čulák. Chyť ho, chlápni ho. Lepšie si ho nechyť. To je poecilotéria striata. Lepšie si ho prechyť. Lepšie? Tak. A skús... No, pôjdem vrchom. No keď zaliezla do tej nory. No zaliezla. Pôjdem takto, tak ja by som išla takto. Tak skús to nejak tak z vrchu, že by sme ju aj zaznamenali. Chce ju aj pustiť? No poď. Počkaj, ja ju chcem skúsiť vyľakať, tak na vrch. Aneška! No nechce, no. Aneška! Kúže to hodí. Hej? A... No. Á, jak si ho pekne čapla. Super šikovné. No dobré, ale na budúce to dáme z ruky. Z ruky, hej? Z ruky? Ide ty. No sa ťa pýtam. Juťa, kol, mo! Oh god! To čo, už dekončíme? Psalmopeus Cambridge. Zapni si jedného, dobe, to nemusíš ani prenapravovať si. Lebo táto psalmopeuska bude hneď potom vybehne. No, môžeš je dať. Tak, ako klasná šikovná je, pozri, ako je. Hladoška. Tak, dobre, zavrieme, odložíme a vedeme sa hneď na ďalšiu, možno aj na tú balfúrku. Toto je? Aká to skôr je rýchla. Výborne. Môžeš si dobať cvečka, aj z 40. Cvečka. Zakladielko.
krmím. Raz, dva, tri, šup. Tak, malinko, jak si pekne zobral. Môže vyhodiť ešte jedného. Pozmím si zube. O! Oj, aký výpad. A dáme ešte jednou. Tak daj ešte jedného a toho môžeš dať túto takto zberať. Ne, dole. Kam? Tu, na predku, pred ňou. No, lapaj ho. Ale no. No, škaj. No. Kde si? Daj si ďalšieho, ne? Kde si to predstavuješ? Tak o, pred ňou to daj, vieš, aby si to ja keby chcela zobrať. Medzi ty? No. Keď to nie takto ty. No, znova je. Podarí ju do inka. Ale ona ich tam cíti. Už ide po nich, pozri sa. Áno, vybehne po nich. Vlastne vďaka mne. Oni sú úplne vzadu. Takže to niečo bude. No. Uvidíme genikulátu vo svojom prirodzenom prostredí a kolónu. To nebolo nechťať. Dobre. Môžem ísť sem. Toto máme. Poľská. A jaká? Striata to nie je. Mm. Bude tu regiuska. Regiuska. Regaliska. Regaliska, super. Ale myslím, že sú aj regiusky. Nejsú. Nejsú? Nejsú. Ako pojecek je veľa, ale regiusky nejsú. Stáva sa. No. Spinzetky? No, normálne k nej príde a ona si to zoberie, ona je celkom hladná. No, jaká šikovná malinka, pátpeňka. Hop, čip, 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 čip. Urvala mu hlavu a teraz ho nechce. Hej, my. Máš ho na zemi. Sú zvieratá, ktoré jednoducho neprežijú vo voľnej prírode a neumilom. To je ja? Zachybil ma Emilia. Vyborné. Do Ivonca. Oooo. Ako mi čapla pinzetu. Môže pustiť. No veď ja púšťam. Ona mňa nepúšťa. Môže, daj ešte jedného. Ešte to. No daj jedného ešte. Tak veľkého? Emilia. Tak, no je šikovná, jak si pekne zobrala, no. Páča. Dávno naspäť. Toto terapu sa mi veľmi páči. Áno. Ja okay. Som strašne sklamený z toho, lebo tu bolo veľa odvetrávania a tým pádom to vyschlo a... Mm-hmm. Není to také ideálne, jak by som si predstavoval. Jo, lapaj, pojadne. Tak. Mám ho. Za ružičku. Tuto máš. Čo to je? Niečo, čo bude jesť. Ja to cítim. Mám tu tri pepy. Je už dospelý samček, takže uvidíme, že či vlastne bude jesť. Hm? Nope. Ja jel tam. Nech sa páči. Je pekný družovka. Pekný družovka, čo? Tak to som... Oj, kde si? Tu si. Skoro sa podkol, ty kusieš, čo som... Nech sa páči, zúknutí sa s Gabrielom. Dokonca tu vidíme, jak už rastú tie hubičky. Tuto už vidíme jednu, ktorá už zdochla. Ďalujeme, nech sa tu zbytočne vytrusuje ďalej. Už ide po moje. Aaaa! Čo robíš? Mám ju. No tak lutaj. Vrachy plno vagán. Čo? Pusť. Ty ďabla po nej, ona pinzetko a to sa jej nelúbilo. Neďabla, ona ďabla po mne. Tak. Ešte jedno? Nemusíš. Mám braky palmičky, pomaličky, papaj. Dobre. Máš čurka. Toto je hablo, palma lividum. Môže je to tam pustiť. Ešte jedno? Potom skočila. Ešte nie, ale dáme tej druhej. Otvoríme túto slečnu. Tam je pekne, môžeš. Hop. O. Chvíľku napätia. Tak, cikovnúčka. A na toto videjko to bude všetko. Hádam, že sa vám páčilo. Ráno, zanechajte like, po prípade follow. A vidíme sa pri niečom ďalšom. Zatiaľ sa majte. Čaute.